dlhšom čase sa tu opäť stretávame na mojom kanáli, ktorý je venovaný mojim priaznivcom, teda hlavne mojej rodine, mojim kamarátom, priateľom, no a tiež mojim fanúšikom mojej hudby. Takže ideme na to. Pokým sa dostanem ku konkrétnym chronologickým udalostiam po odchode z Elánu, tak poviem pár slov o mojich pocitoch vtedy. No ja som sa dostal v podstate na ulicu z veľmi renomovanej a veľmi významnej kapely, ktorú som s kolegami stával 5 rokov. Takže bola to pre mňa určitá rána, mal som 24 rokov, ale čo bolo výhodné pre mňa, to bolo to, že nebol som žiadny začiatočník, pretože hral som s veľmi úspešnou bratislavskou kapelou, v Prešove som hral s najlepšími ansámblami, s Prešovskou dychovkou ako chlapec a ako tínedžer s jazzovým Dixielandovým súborom Lečo a s jazzrokovou eufóniou. Čiže toto bolo v poriadku. Navyše som vlastnil aparatúru a nástroje, na ktoré som si zarobil vo Švédsku u Elanistov, v príšernej hodnote, za čo by som si mohol postaviť taký malý baráčik. Takže ja som mal tieto výhody. Mali o mňa tým pádom kapely a profesionáli mali o mňa záujem, bol som slobodný umelec, dobre vybavený s nástrojmi aj s aparatúrou, takže a vzdelaný, lebo som mal skončenú hudobnú vedu, čiže ja som bol hotový profik, ale o tom sa budeme baviť trošku neskôr. Stratený kráľ. Bol som veľmi mladý na to, aby som mal nejaké veľmi reálne predstavy, ale moje predstavy boli jasné. Poprvé, ešte ako keby v postgraduále po vysokej škole, sa naďalej vzdelávať u nejakých renomovaných učiteľov. Podarilo sa mi chodiť na hodiny k Františkovi Tugendlingovi a Ladislavovi Gerhardtovi, o tom sa ešte zmiením. Po druhé, konečne nájsť takú kapelu, kde sa bude hrať moja hudba. Najlepšie založiť takú kapelu, pretože dovtedy som nebol spokojný v tých predchádzajúcich kapelách, ako akceptovali moju hudobnú tvorbu. A po tretie, budem tieto svoje instrumentálne skladby a piesne všetky nahrávať v rozhlase, v televízii a v Opuse. Aké bolo moje to postgraduálne vzdelávanie po vysokej škole? Vybavil som si súkromné hodiny u dvoch prestížnych, asi fakticky najlepších pedagogov v oblasti rock, pop, jazz. U jazzového klaviristu, nestora moderného jazzu, Ladislava Gerhardta a u priekopníka hlasovej pedagogiky v populárnej hudbe u Františka Tugendliba. Začnem Františkom Tugendlibom. Bol to hlasový pedagóg, zároveň vyštudoval v Anglicku, predpokladám, na konzervatóriu saxofón, klarinet a operný spev, čiže bol to vzdelaný intelektuál. No a samozrejme, že v Bratislave sa stal renomovaným
pedagógom vďaka tomu, že učil vynikajúco svojou vlastnou metódou, ktorú som si aj ja osvojil, hlasovú výchovu. Narodil sa v roku 1929, bol už starší hudobník teda, pamätám si veľmi dobre na jeho hodiny, veľmi boli pútavé, zaujímavé, bol to veľmi vyrovnaný a citlivý človek, takže to bol veľmi príkladný učiteľ pre mňa. A okrem toho, on bol v 70. rokoch asi jeden z mála hudobníkov v Československu, ktorý hral free jazz. Sústredil okolo seba vynikajúcich hudobníkov, ako bol Paľo Kozma, saxofonista Jožo Krajčovič a ďalší, už si nepamätám, kto ešte s ním hral. Bol som na jeho koncertoch vo Večku, účinkoval aj na festivále, myslím, že v Kroměříži a tak ďalej. Čiže veľmi dôstojne reprezentoval túto scénu na medzinárodných pódiach. No a bol uznávaný, ale ten nemal to ľahké na rúžach uslané v tomto socializme. Nebol až natoľko akceptovaný, ale súkromne mohol učiť túto oblasť rock pop jazz. Pre mňa František Tugendlib mal veľký význam, prelomový význam, pretože naučil ma spievať v tej oblasti, rozvíjal môj hlas a hlavne rozvíjal môj falzet, vďaka ktorému mám väčší rozsah ako 3 oktávy. Poďalšie, František Tugendlib zanechal po sebe skriptá, ktoré mi dal rozmnožiť a podľa jeho koncepcie som potom vyučoval ja sám. V druhej polovici 80. rokov som mal vlastnú triedu žiakov. Nádherná, nádherná sa mi zdá. Druhým mojim učiteľom v tzv. Postgraduálnom štúdiu bol jazzový klavirista a skladateľ Ladislav Gerhardt. Chodil som k ním domov na súkromné hodiny, takisto ako ku Františkovi Tugendlibovi. A nezabudnem na to, na čo vždy ma upozorňoval. Aby som hral jednoducho, aby som hral obsažne, invenčne a aby som nehral veľmi technicky, bravúrne, aby som bol veľmi striedmy v tom, čo hrám. A to som si zobral ako za kredo, pretože mne sa presne tento štýl páčil u Monka alebo u Roberta Lema z skupiny Chicago, alebo aj s vašom patronom, keď som hral u Alanistov, my sme hrali klavír veľmi jednoducho a to mi vyhovovalo. Že tam neboli nejaké obťažné party a obťažné, technicky obťažné hranie. Takže toto, no a ďalšia vec, čo som si veľmi od Ladislava Gerharta zobral, je to, že podľa toho mi aj ponúkol jednu vynikajúcu americkú školu, kde boli veľmi jednoduché paterny tvary, kde boli veľmi jednoduché módy, kde boli veľmi jednoduché akordy, ako hrať blues. No a podľa tejto koncepcie ja som potom vyučoval ako akademik, ako učiteľ klavíru, učiteľ jazzu, v podstate celý život.
obaja páni učitelia, Ladislav Gerhardt aj František Tugendlip, boli pre mňa doslova zjavením. Ja som mal síce vždy šťastie na dobrých učiteľov, no ale tu musím povedať jednu vec, že takíto učitelia, ako vás vedia posunúť, ako vás vedia inšpirovať, dať vám jednoduché koncepcie pre váš rast. A naozaj to musím zdôrazniť, že práve takíto ľudia ma vedeli veľmi posunúť dopredu. Ďakujem. Ja som chcel študovať aj kompozíciu postgraduálne na vysokej škole alebo konzervatóriu, ale žiaľ, nenašiel som vhodných učiteľov, pretože všetci boli zameraní na klasickú hudbu, na modernú avantgardu a nikto nevyučoval rock, pop, jazz. Takže bol som nútený iniciatívne zájsť do knižníc, do knihkupectiev a zaobstarať si sám nejaké tie knihy o hudobnej teórii, o aranžovaní, o komponovaní v tejto práve oblasti rock, pop, jazz. No ale našťastie existovali aj takí učitelia, aj takí umelci, alebo pedagogovia, alebo aranžeri, skladatelia, ktorí sa tomu venovali v Československu. No tak v prvom rade, kto to bol? V prvom rade to bol Karel Velebný, ktorý napísal Jazzová praktika 1 a 2. Potom to bol Vlastimil Hála, ktorý napísal Základy aranžovaní moderní populárnej hudby. Potom to bol Karel Kraugartner, ktorý napísal o instrumentácii tanečného a jazzového orchestru. No a napokon to bol Ján Siváček, významný pedagóg a hudobník, ktorý napísal knihu Kompozičná práca aranžera modernej populárnej hudby. Vyšlo to všetko v 60. rokoch. No a ešte musím povedať, že špeciálne som si zohnal aj iné, samozrejme, knihy. Boli ich potom neskôr aj desiatky, keď nie stovky. A jedna taká veľmi významná kniha bola od Miloslava Klementa Nástroje symfonického orchestru. Čiže ja som v podstate sám iniciatívne postgraduálne študoval všetky tieto knihy, aby som mohol dokonalejšie komponovať, aranžovať pre veľký orchester, pre malý orchester, pre ansámble, kapely rockovej a jazzovej hudby. Intenzita mojej hudobnej tvorby vždy mala svoju razanciu, aj po odchode z Elánu. Komponoval som svoje vlastné piesne a instrumentálne skladby. Postgraduálne som sa v kompozícii a v aranžovaní nemohol vzdelávať, pretože oficiálne sa nedalo zapísať do nejakej triedy v štýle v oblasti rock, pop, jazz, pretože sa tento štýl nepodporoval a nevyučoval. Výnimku tvorilo konzervatórium jazzové Karla Velebného v Ostrave, ale tam som proste nechcel ísť.
Poďalšie, hľadal som si svojich spolupracovníkov v radoch muzikantov. Tých bolo viac a takisto nových textárov pre svoje piesne, amatérskych, ale aj profesionálnych. Mal som opäť šťastie a zoznámil som sa s vynikajúcimi hudobníkmi, mladými a s vynikajúcimi textármi. O nich samozrejme bude neskôr reč. Ja som vždy mohol čo ponúknuť. Komponoval som deň, noc, množstvo skladieb, ktoré som mohol potom ponúkať rôznym spevákom, ansamblom. No v prvom rade to boli hudobníci z mojej domovskej kapely Tonic. No a potom takisto sa vytvoril okruh okolo tanečného orchestra Československého rozhlasu v Bratislave pri rozhlase, kde som dostal ponuku z dramaturgie komponovať pre tento orchester ako profesionál. No a to som samozrejme využil a vtedy som sa tam zoznámil s vynikajúcimi spevákmi, spevačkami a takisto s vynikajúcimi hudobníkmi, ktorí vlastne pôsobili pri tanečnom orchestri. Záver o mojom kľúčovom pôsobení na rozhraní 70. a 80. rokov dovolte mi teraz zo pár myšlenok. Po odchode zo skupiny Elan, zo zabehnutej kapely, som sa neocitol úplne osamotený. Prišla pomoc zo Slovenského rozhlasu. Začnem tým, že rozhlas bol monopol. Z toho vyplývalo, že nesmela byť konkurencia zo strany iných rozhlasových staníc a podľa toho sa tak aj správala. Umelecké komisie dosť tvrdo posudzovali našu prácu skladateľov, aranžerov, interpretov, ale najmä textárov. Na jednej strane sa zvyšovala kvalita tvorby, pretože v umeleckých komisiách sedeli renomovaní a odborne zdatní posudzovatelia. Na druhej strane, logicky z toho vyplýva, že bol to zásah do slobody prejavu, slobody slova, slobody umeleckej tvorby. Napriek tomu sme si vytvorili mladý vlastný svet. Zorganizovali sme stabilné týmy a pomaly sa začal náš Big Beat, bratislavský Big Beat, presadzovať aj v rozhlase. Pre mňa bol rozhlas vlastne domovskou inštitúciou. Zabezpečoval existenciu moju, ako slobodného umelca, aj mojej rodiny. Pozitívne bolo veľmi na tom,
že poprvé mohol som sa realizovať ako skladateľ, aranžér, hlavne keď som písal dosť početnú tvorbu pre tanečný orchester Československého rozhlasu, pre rôznych spevákov, pre rôznych instrumentalistov ako solistov, ale takisto dramaturgia tanečného orchestra mi vlastne vydláždila cestu k renomovanému skladateľovi v bratislavskom prostredí. A to bola veľmi pozitívna záležitosť, za čo samozrejme dramaturgom, odborníkom v tom čase pracujúcim veľmi pekne ďakujem. Postupne som si získal prostredníctvom spolupráce s tanečným orchestrom dobré meno ako kolega, ako aranžér, ako skladateľ, aj ako interpret v hre na syntetizátory. Mal som veľmi dobré syntetizátory, aj ako spevák, vokalista. A to nie len v radoch rozhlasu, u redaktorov, u režisérov, u zvukových majstrov, u dramaturgov, ale aj u externistov, spolupracovníkov s rozhlasom, u spevákov, u speváčok, u instrumentalistov a tak ďalej. V celom bratislavskom podobí. Sám, rád bývam sám.